Keď sa ostrovania zmenia na filmové hviezdy... Strieľa skoro tak dobre, ako varíš. Kto je to? Prečo chcete vedieť? Bude poriadne veselo. No ešte väčšie emócie spôsobí návšteva rodičov. Slzy mi vyhrkli, radosť. Asi mi podľa mňa ešte nedochádza, čo sa deje. Prekvapenie! Love Island. Dnes večer na Vojo a po farme na Markíze.